Teda, pán príslušník, dneska je teda, koľkatého chcem sa vás spýtať, lebo som zabudol. Koľko je hodín? 7. sa mi zdá. 7. je, dobre? Áno, máte pravdu, 7. je. Vy tvrdíte proste, že ja na vás zvyšujem hlas. Teda, toto je, ak je hlas zvýšený, tak to som aj doteraz komunikoval, aj stále komunikujem. Podľa mňa je to normálny hlas. Teda na základe čoho? Teda, vy tvrdíte, že zvyšujem hlas alebo nejaký hlas? Vy na základe čoho tvrdíte, že po vás krivo pozerám? Ja som sa vás pýtal, to je spýtanie, je rozdiel. Ja som odpovedal, že No jasne, ale dnes dnes ste takým tónom za mňou, ako keby to bol taký postoj, ako vy môžete povedať, že keby som ja šiel. Vy ste prišiel prvý Pane, ešte raz vás upozorňujem, proste, že vy ste ešte takým tónom po mne, ako keby ste zbudzoval vo mne, že ma idete napadnúť. A teraz, dobre, ja sa vás slušne proste pýtam. Pane, ja sa vás pýtam, ja sa nebudem sťažovať na vás, ja vám to dopredu poviem v tomto videu, ja toto len video pošlem nadredeným, na zhodnotia teda, či ja kričím, OK? Lebo vy urobíte, poviem, z komára somára, dobre? OK? Môžete to poslať Ja si pani ministerke. pošlem to hocikomu, to máte pravdu. Keď bude treba, teda, ozaj, vidíte, keď ste mi dali podnet, a keď ma prosíte, teda urobím to aj tam, dobre? Lebo myslím si, že pani ministerka je čestná, svedomitá, pekná pre moju osobu, ako žena sa mi páči. Musím to aj v tomto videu povedať a tým pádom proste pani ministerka posúdi proste, aký máte aj tento postoj, že pani ministerka teda je to, OK? Môžete poslať to pani ministerke. Dobre, urobíme si služobné číslo, aby sme vedeli teda, lebo predvčerom, keď som si nahrával jedného policajta, v dobrom zmysle, tak automaticky sám od seba urobil to gesto, aby sa videli tí ľudia, keď som ho chcel chváliť teda. OK, lebo neviem, čo máte proti mne, ale myslím si, že... Ja neviem, čo máte vy proti mne. Ja nemám proti vám nič, len vy ste proste urobili taký postoj. Ja som sa len na vás pozrel. Dobre, ja som sa vás len spýtal teda, či sa niečo deje, lebo ja vám poviem takto, ja môžem... Pane, ešte raz, dobre, v pohode, to neberiem, ale môžem buď, poviem príklad, nejaký podozrivý, čo by som nemal byť prečo, ale tu sa proste robí v týchto Topolčanoch intrigy, tak automaticky mám dôvodné podozrenie. No na moju osobu. Tak je to možné, že sa robí intrigy. Dobre, to nie je možné, ale to je 100%, som o tom presvedčený. Tak vám ďakujem a nebude na vás sťažnosť, bude len oboznámenie. Majte sa.